cesty! Uhnite! Musíme ho hneď zaniesť k čaradovi. Čo sa mu stalo? To má určite od otrokov. Isto mu niečím porobili. Položte ho. Pomôžem, vyliečím ho. Nedotýkaj sa ho! To ty si ho skantrila svojimi čarami. Poznám ťa už od decka. Nečistá. Mal som ťa zastaviť už dávno. O čom to hovoríš, ha? Dobre viem, že aj svojho brata si zniesla zo sveta, tak ako teraz chudáka Bohdana. Ale prečo by to robila? To je predsa hlúposť. Pozrite sa, čo som našiel. Je to ich sladobná plachta. Svedectvo ich manželstva. Robila na nej kliatby! Alebo chcete veriť radšej tomuto? Čo je tu deň aj s cestou? Vieš, že s tým nemám nič spoločné. Ty to musíš vedieť. Možno viem a možno neviem. Teraz je to už jedno. Dôležité je, že mi uverilo dosť ľudí. Prečo ma tak nenávidíš, ha? Čo som ti urobila? Chodíš sa predsa učiť k starému sokolovi, nie? Snáď ťa niečo naučil. Ak do zajtra Bohdana nevzkriesíš, ľudia ho spália ako mŕtvého. Počkať, takže ty vieš, že žije. Ako si mohol pred všetkými? Len my dvaja vieme, že nie je mŕtvy. Tak ukáž, čo je v tebe, drahá. Inak Bohdan zhorí zaživa.